s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim apoštolom: Nebojte sa ľudí, lebo nič nie je skryté, čo by sa neodhalilo, a nič utajené, čo by sa neprezvedelo. Čo vám hovorím o tme, hovorte vo svetle, a čo počujete do ucha, rozhlasujte zo striech. Nebojte sa tých, čo zabíjajú telo, ale dušu zabiť nemôžu. Skôr sa bojte toho, ktorý môže i dušu, i telo zahubiť v pekle. Nepredávajú sa dva vrabce za halier, a predsa ani jeden z nich nepadne na zem bez vedomia vášho Otca. Vy však máte aj všetky vlasy na hlave spočítané. Nebojte sa teda, vy ste cennejší ako mnoho vrabcov. Každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, a ja vyznám pred svojim Otcom, ktorý je na nebesiach. Ale toho, kto mňa zaprie pred ľuďmi, a ja zapriem pred svojim Otcom, ktorý je na nebesiach. Počuli sme slovo Pána. Božiu odpoveď, lebo tento týždeň
sa stretol s jedným farníkom, to rozprávali sme o situácii, ako teda o rodine, čo aby, no viete, by sme vydastali v bývalom režime a to sa tak nedalo, ako teraz, nedali sme deti pokrstiť, my sme do kostola nechodili, to bola iná doba, ako viete, teraz je iná doba, teraz už chodíme, lebo teraz je takýto trend a tak ďalej. A tak som aj trošku naznačil, že dalo sa. Aj som sa pripravoval včera večer, že budem hovoriť o tom, ako sa dalo, nie ako sa nedalo. A som si ráno uvedomil, dalo sa, dalo, ale ani ty si to 100% nezvládol. Tak čo chceš hovoriť? Ani ja som presne nepočúval Ježiša, ktorý, ako sme dnes počuli, hovorí, nebojte sa ľudí. Alebo nebojte sa tých, čo zabíjajú telo, ale dušu zabiť nemôžu. A dokonca ide ešte ďalej. Kto mňa vyzná pred ľuďmi, a ja ho vyznám pred svojim mocom. Kto mňa zaprie pred ľuďmi, a ja zapriem jeho pred svojim mocom, ktorý je na nebesiach. V tomto slova zmysle naozaj to nebolo 100%. Dnes samozrejme prežívame inú dobu, ako som hovoril v úvode svätej omše, takéto tlaky nemáme, nie sú na dennom poriadku a aj keď niekedy niekomu môže zroziť nejaký výsmech kvôli viere, ale naozaj to je úplne iné. Avšak myslím si, že gro evanjelia, ktoré sme počuli, je stále aktuálne. Lebo Ježiš okrem toho, že hovorí nebojte sa, hovorí aj bojte sa. To bola tá jadrová veta. Skôr sa bojte toho, ktorý môže i dušu, i telo zahubiť v pekle. Ježiš hovorí, že ide aj o viac, ako o zdravie a o život. Ide o spásu. A to je vlastne najdôležitejší zápas. A musím priznať, že ani v tomto zápase som všetko 100% nezvládol. A tak veci, ktoré budem ďalej hovoriť, nehovorím ako ten, ktorý to všetko vie pozitívne z vlastnej skúsenosti, alebo spolu uvažujúci s vami v pokore a v obave, či to všetko zvládneme. Čo to vlastne znamená, keď Ježiš hovorí, bojte sa. Za človek bojí, sa bojte, keď nejde do hory, sa hovorí, keď sa človek bojí, tak môže nekonať niečo, môže vzdať nejaký zápas, hodiť flintu do žita. Ale myslím si, že on Ježišovi nešlo, keď povedal, bojte sa toho, ktorý môže i dušu, i telo zahubiť v pekle. Myslím si, že Ježišovi šlo o niečo iné, aby sme si uvedomili, ako sa správať v tomto zápase. A tak rozmýšľajme, čo vlastne robíme, keď sa bojíme. To si možno nepriznáme, ne? My chlapi sa tvárime, že sa nebojíme, aj keď to nie je pravda. Skúsme pozrieť na deti, na tých vidím, oni si priznajú strach. Čo robia, keď sa boja? Na prvom mieste utekajú. Nechcú byť tam, kde hrozí nebezpečenstvo. To je prirodzené, že vezmu nohy na plecia, uniká sa. Aj dospelí to dnes robia. Jeden z najväčších svetových problémov vôbec, ktoré máme, je problém utečencov. Koľko ich utieklo zo Sýrie, kresťanom z Iraku milión aj musel utiecť pre nasledovaním v ohrození života. To je proste jeden obrovský fenomén dnešnej doby. Nielen ľudí zabíjajú, ale vyháňajú. Oni utekajú pod hrozbou smrti a potom sú z toho obrovské problémy aj pre ďalšie krajiny. No ale o úteku hovorím preto, lebo aj učitelia duchovného života hovoria, že in fuga salus, po latinsky, teda v úteku je spása.
To znamená aj v duchovnom zápase. Utekaj od pokušenia, ale najmä od príležitosti. Lebo príslovie platí. Príležitosť robí zlodeja. A tak vlastne mali by sme z nej utiecť. Vyhnúť sa spoločnosti, vyhnúť sa kamarátom, ktorí pre nás sú príležitosťou k hriechu, vyhnúť sa takému miestu možno, ktoré je pre nás príležitosťou k hriechu, pre niekoho to môže byť krčma, pre niekoho cukráren, alebo neviem, čo to tak či nehovorí. Ale myslím, že chápete, o čo ide. Treba nám vedať utiecť daného priestoru, alebo z danej spoločnosti. Druhý postoj, ktorý deti majú, je, že hľadajú oporu v niekom silnejšom. Veďže za mamou, alebo za otcom, za starším súrodencom, za silnejším kamarátom, aby mu pomohol. Aj my v duchovnom zápase by sme mali ísť za niekým silnejším. Je jasné, že silnejší je Boh, ale môže to byť aj iné duchovné sily, môže to byť aniel strážny, ku ktorému sa utiekame, môže to byť naši nebeský patronus. Proste tak či onak hľadáme posilu a treba ju hľadať, lebo sami na ten zápas duchovný nemáme. Modlitba je tu naozaj na mieste. Opretie sa o Božiu silu. A tretí nejaký postoj, ktorý si môžeme všimnúť, je, že sa dieťa vyzbrojí. Napríklad bojím sa ísť touto ulicou, lebo tam chodí ten pes, tak si zoberie skalu alebo už nejaký papek a ide tou ulicou. A aj keď ten pes možno nevybehne, ale tú skalu drží, aj keď nehodí možno a drží ju, lebo znamená pre ňa nejakú istotu, nejakú zbraň má pri sebe. Myslím si, že na konfrontáciu naozaj sa treba pripraviť. Treba sa vyzbrojiť, možno aj to modlitbou, premodlíme vec dopredu, možno aj zbraňou, možno nejakým symbolom. Jedna pani mi hovorí, že vždy sa chytím krížika, ktorý mám na ruženci vo vrecku, keď mi niečo hrozí. Ľudia, ktorí mali trému napríklad, používajú nejakú takúto barličku alebo pomôcku. Ale aj to duchovnom zápase môže mať niečo, čo sa oprieme, čo cítime, že je našou zbraňou. Pre niekoho to je škapulia, pre niekoho nejaká iná vec. Proste niečo použijem, čo sa mi zdá, že mi pomôže. Možno nemusí pomôcť, ale psychologicky je to veľmi silné. Proste vyzbrojím sa, pripravujem sa. Nejdem bezbranný do boja. A tak môžeme teda povedať, že ak Ježiš hovorí, bojte sa, tak to neznamená utekať v zmysle, že nezápasíme, ale to znamená, že máme rešpekt. Podobne ako mali futbalisti v Brazílii rešpekt pred silným súperom. A že sa chceme pripraviť na zápas. Ale znamená to tiež aj to, že vieme, že sa dá vyhrať. Bo ten istý Ježiš, ktorý tu dnes hovorí, že bojte sa toho, ktorý môže zahubiť na jednom mieste, hovorí, nebojte sa, ja som premohol svet. Teda, že s ním, ktorý premáha svet, ktorý premáha všetky pokušenia, všetky síly zla, s ním sa vyhrať dá. S ním to skutočne ide. A Ježiš nám chce pomôcť a zameriava náš pohľad nie len na to, že môžeme vyhrať, ale aj na cieľ, ktorý víťazstvom dosiahneme. A to je vlastne večnosť, to je večné šťastie, to je nebo. Teda na záver môžeme povedať, Ježiš nám neadresoval tieto slova preto, aby sme zle spali, ale aby sme boli opatrní, aby sme počítali s problémami a aby sme sa opreli o víťaza, ktorý je kráľom nad všetkým.